Ľudia mojo, iste ste zvedavé, jakže mi darí ďalej v rodine. No, herža je už taká. Keby ste ju chceli nakresliť, tak vám stačí krúžidlo. My keď ideme do mesta autom a chce ísť aj ona, tak berem prívesný vožek. Už je jak únia. Rozširuje sa. Ona chuderaše už škareda narodila. Ľudia, jak ju pri porodze doktore uvedeli, taše rozplakali. Nikda nezabudnem, keď som ju pred svadbu donesol domu, baba nemožka len ruky zalamala a hutori, tak si treba Anderke čiše nemodlil. A teraz ešte tak zoškaredla, že keď ide po ulici, taše každý pýta, že tu máš karnebal. Ja už ani kúkať na ňu nemôžem. Čítam pri švíčke, že vyše mi pokažil zrak. A pľúca má také, že musí nosiť ruksak, že by ju neprevažilo. Do vany chodí s obuvakom. V plecoch je taká široká, že ramienka od podprsienky sebe dáva na ucha. A uši má také, že sveter cez hlavu neobleče. Ľudia, ona keď otvorí papuľu, tá cmuľa na ušnice. Každý myslí, že furčne ušmíva, ale nie, jej nepasuje protéza. A nos má taký, že keď Vítor fúka, tá jej hlavu krúci. Jaj, ľudia, ale ona vidí aj za roh. A sluch čuje, jak ortuť v teplomeru klesa. Ale zuby má aspoň jak hviezdičky. Žolté, daleko od sebe. Ale pracovitá. Ľudia, ona na svadobnú noc uštrikovala sveter a pedant. Ona do chladničky ukladá želeninu podľa farby. My sme vám boli v jednom hotelu a recepčný útorí. Nemôžem vám dať jednu izbu, keď pani nemá doklady. Ako dokážete, že ste manželia? Človek, dobre. Keď vy dokážete, že nesme manželia, tak ja vám dám 10 000. Ležíme v posteli a ona mi hutorí. Ander, dakedy si me v posteli hryzol do uška. Ja stávam. Dzejdeš, no do kúpeľni pre zuby, nie? Boli sme pri boru a rybáre ju skoro harpunovali, co myšleli, že je veľryba. Ale žijem z ňa. No, však jak sa na Slovakov patrí, bijeme sa o každú korunu a žere mi nervy a uráža. Minule len sám pre sebe hutorím, keby som bol Mohamedan. Tote majú vecej žien, len z posteli brechla. Však ty si slabý jak katolík. Idem a spod sprchy uražila mezáž. Jaj, dobre, že ce vidím, praviší mi pripomenul, že mám ísť na výstavu drobného vtáctva. Kde ja keď líham do posteli, tak jej na tvár dávam plakát nejakej herečky. Kúpila sebe kožuch, na to povíš, Ander, ten kožuch je z opici. Ja keby si sa v ním narodila. A raz som tak zabehnul, prišiel som nečakane domu a ona z posteli volá, ha, Superman, Superman. A to prečo me tak voláš? Lebo len Superman noší slipy cez nohavice. Včera ráno mi hutali, jaj, nemohla som v noci zaspať, ale potom na tvojom stoliku som našla tabletku. Tá som zaspala. To bol gombík od pyžama. Ľudia, keby Košice boli zapojené do súťaži o najkrajšie mesto, tá nás vysahujú. Ju na staré roky hlúposti napadnú. Ander, chcela by som ešte naučiť tancovať z lambadu. Daj sebe kriedu do zadku a uč kresliť osmičky na tabuľu. Minule me dožrala. Eržo, to v tej želenej fľašičke nebol olej na vlasy? Nie, tam je lepidlo. Tá za to ja celý deň neznám dať skalap dolu.
Ona kúka na televízor a na ním má spätné zrkadlo, že by videla, co ja vám robím v kuchyni. Raz v mesce som jej chcel dať co kúpiť. Reku, klobúk. A aký, pán Ander? No, jaký, no. Na hlavu predsa. No ale na akú? Na strašnú. Zašol som do zlatníctva. Čo stojí ten prsteň? 5 000. Aj. A ten náramok? 10 000. Aj. A to tie náušnice? To tie striko stoja. Aj. Na ulici šedzel taký žobrak. Reku, tu máte 50 korún, kúpce sebe cigaretle. Ja nefajčím. Tak tu máte 100, kúpce sebe fľašočku. Ja nepijem. Tak tu máte 500 a nájdite sebe dajakú kočku. Ja nemilujem. Tak prídete do nás. Naj moja Erža vidí, jak vyžíra chlop, ktorý nefajčí, nepije a nemiluje. Po ceste som kúpil vajíčka a čekám na autobus. Ľudí polno. Autobus prišiel, to vám še ten dav pohnul. Reku, ľudia, dávajte pozor, ja mám vajca. Jeden še ozval, tu veľa má vajcia, no ale ja slepačie. Všetko stichlo a jeden otvorí, tak puste invalida. A už neraz som spomínal, že jaká je kuchárka. Len strúkoviny varí. Ja už budem musieť z nohavicoch nosiť katalizátor. Ľudia, minule takú fazulu vám natrepala, že keď som še išiel okúpať do jazera, tá ryby ucekali na breh. Robila sviečkovú, ja dostal také bolesti v bruchu, to jakši robila tú sviečkovú. A zda je dobrá, však som do nej dala 6 švičky. Minule zaž urobila chlupa, tak vedle to nie, že by ona znala českú kuchyňu, ale už vlasy jej vypadávajú. Ja še dostal k doktorovi, bledý, nervózny, a ten jej hutorí, musíte manželovi variť slepačú polievočku. Prídeme na kontrolu a Erža spuštila. On to nechce. Prečo, pán Ander? Táto še pán doktor nedá jesť. A ako, pani Erža, robíte tú sliepačú polievočku? No, prhľav vodu od trúby zemiaky, jak sliepka. Príška deň prídem domu a už do mne skákala. Na stole som si nechala odkaz, že som v zoologickej záhradze. Prečo si neprišiel? Neznal som, ktorej ši kletke. Ľudia, ona mi len raz v živote urobila radosť, keď jej vypadli zuby. Minule mi kúpila mrkvu, že od toho zajacom stoja uši. Ktorýžka deň prídem domu a moja najstaršia dievka umýva hlavu vo víne. Ošalela si. Otec, ja čítala, že od vína husnú vlasy. Somarina. To by som musel mať v hardle baranicu. Vnúkšie vám bavil s vlačikom a sluchám, jak kričí. Somarednu, capi von, somarednu, capi von. A to je co? Pedagogicky som zašahnul, zobral som mu ten vlačik, ale on plakal celú hodinu. Nakoniec som mu ten vlačik vrátil a čujem. Somare, rýchlo vystupovať a capi nastupovať, lebo pre jedného vola meškáme hodinu. Vnúčka mi zazhytorí, detko, a to je pravda, že pri milovaniu je taká námaha, ako keď peši prejdeš 5 po schodí. Dievče mojo, ja už dávno bývam v suteréne. A keď ešte namontujem do toho ľudia mojho švekru, tak život mi je peklom. Ja furt hutorím, že švekra by mala mať 2 zuby. Jeden, aby ju bolel, a s druhým, že by mohla otvoriť pivo. A moja ľudia budú jak buchotrávka, ale nemá bodky na hlave.
bola v kúpeľoch a poslala pozdrav. Som rada, že som tu. Hneď som jej odpísal. Aj ja. Čistila pred garážom metlu a ja jej hovorím, no co mama, neštartuje. Ja som ešte porezal a ona kolo mne lítala, na to treba hadiet. Tá pľovnice, mama. A keď sme pri tej švekri, ona je strašne zvedavá. Ja nikdy nezabudnem, ľudia moji, ostával som dom, ona prišla taká zvedavá, otvorila perše dvere. Tu co bude? Tu bude spálňa, mama. Aha. A tu co bude? Tu bude jedáleň, mama. Aha. A tu co bude? Tu bude kuchňa, mama. Aha. A tu co bude? Tu bude špajza, mama. A tu co bude? Tu bude balkón, mama.